Alžbeta II. Bola na tróne 70 rokov. Znamená to, že najmladší ľudia, ktorí si pamätajú časy pred ňou, sú dnes už takmer 80-tníci. Plán toho, čo sa po Alžbetinej smrti musí stať, chystali už od 60 rokov a obsahuje veľmi veľa bodov. Toto sú aspoň niektoré z nich. Deň kráľovninej smrti sa označuje ako deň D alebo Day D. Každý ďalší je potom v pláne označený ako D plus 1, D plus 2 a tak ďalej. Prvá správa musela výjsť od jej súkromného tajomníka. Smerovala cez tajné linky ku britskej premiérke Liz Truss, ktorá bola mimochodom premiérkou len druhý deň. Jej znenie je kód London Bridge is down, teda London Bridge je dole. Ďalej sa správa šíri ku ostatným dôležitým predstaviteľom Veľkej Británie. No a potom sa správa dostala k verejnosti. V ten istý moment, ako prišla k médiám, vyvesil pracovník Buckinghamského paláca oblečený v smútočnom oblečení oznam aj na brány paláca. Súčasťou plánu je aj to, že piloti museli správu o kráľovninej smrti hlásiť na letoch, ktoré boli práve vo vzduchu. A few moments ago, Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II. Podľa protokolu sa moderátori BBC musia okamžite obliecť do čiernej a vysielať v čiernom oblečení niekoľko dní. Už počas dňa, kedy sa zhoršoval Alžbetin zdravotný stav, si ľudia všimli, že sa moderátori postupne prezliekajú do čiernych šiat. BBC tiež stiahne zo svojho programu všetky komédie. No a v novinách Telegraph musia zamestnanci takisto niekoľko dní nosiť čierne oblečenie, napriek tomu, že sú to teda len noviny. Krajina začala oficiálne obdobie smútku a to bude až do pohrebu kráľovnej. Vlajky v celej krajine sú stiahnuté na polovicu žrde a zostanú tak až do rána po pohrebe. Výnimka je len deň D plus 1, teda 9. september, kedy je vyhlásený za nového kráľa Karol III, doteraz princ Charles. Po západe slnka vlajky opäť stiahnu dole. Pohreby britských panovníkov sú zvyčajne 10 dní po ich smrti. Keďže ale oznam o tom, že kráľovna zomrela, prišiel až večer 8. septembra, pohreb bude asi až 19. septembra. Ten deň bude štátny sviatok, zavrie sa londýnska burza a aj väčšina britských bank. Pohreb kráľovnej sa bude konať vo Westminster Abbey v Londýne. Potom sa presunie na hrad Windsor, kde bude Alžbeta II. Pochovaná vedľa rodičov a sestry. No a zmena nastane aj v hymne Spojeného kráľovstva. Doteraz Briti spievali God Save the Queen, teda Boh ochraňuj kráľovnu. To sa mení na God Save the King, teda Boh ochraňuj kráľa.